Pozrite sa na nich. Marek a Janka sú rodení turisti. Cestovanie majú v krvi od narodenia. Zo všetkého najradšej však objavujú Slovensko. A práve teraz sa chystajú navštíviť región Turiec a mesto Martin. Kde však začať? Ako si vyberú tie najkrajšie turistické trasy, pamiatky a reštaurácie, keď je ich tak veľa? Našťastie počas návštevy Martina takýto problém mať nebudú. Na stránke zažimartin.sk totiž ľahko nájdu všetky skvelé zážitky v tomto regióne na jednom mieste. Od prírody, cez kultúru, až po ubytovanie a gastronómiu. Začnime naplánovaním nejakej zaujímavej túry cez tipy na výlety. Naši dobrodruhovia si tu môžu prezrieť skvelú mapu, na ktorej sú zakreslené trasy výletov, zaujímavé miesta aj všetky dôležité informácie. Trasu si môžu prezrieť aj v 3D režime, takže dopredu uvidia, čo ich čaká. Je to super! Našich cestovateľov však láka aj kultúra a história. Pozrime sa teda na kultúrne pamiatky. Podľa filtrov si tu môžu sami vybrať, ktoré pamiatky sa im zobrazia. Čo tak napríklad toto múzeum. Veľmi ľahko tu nájdu všetky informácie o lokalite, otváracích hodinách či vstupnom. A po takom skvelom dni plnom zážitkov už museli iste vyhladnúť. Tu im určite dobre poradí mapa s ubytovaním a gastrom. A to, ako s ňou pracovať, už majú v malíčku. A čo vy? Prechádzajte, spoznávajte, objavujte. Mesto Martina a jeho okolie vždy ukrýva nejaký ďalší poklad.